Ja ako správny režisér mám vždycky čo? Pravdu. Nie, to nie je smiešné, to je pravda. Nemusíte sa báť. Keď poviem kamera, pripravte si kamery a foťáky. Máme to naozaj na ostrom, máme tu ruka. A keď poviem akcia, Ľubka zakričí Shadow hop. A Shadow pristane na ruke ako také pierko. Ľubka. Môžete to potom použiť do firemnej propagácie. Takže Ľubka, ja budem za vami. Keby ste náhodou padali, tak ja to trošku stlmím, dobre? Takže pevne stojte. Ľavá ruka vpredu. Ja sa spýtam Renault, či je Shadow pripravená. Takže môžeme ísť na to. Kamera, akcia.